niekde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád. Bývala včielka nezvedná, ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká malá nezvednica Mája. Lieta s letom sem i tam, Mája, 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 leť rýchlo priamo k nám. Spadol si z oblohy, Vilko? To je chutné, chutné. Dobrota, čo to znamená ten hluk? Vilko, Vilko, zobuď sa. Stačí, už som najedený. Vilko, Vilko, prebuď sa. Nepočuješ, zobuď sa, niekto chodí po našej lúke teraz o polnoci, zobuď sa. Pôjdeme sa pozrieť. Vilko, prebuď sa konečne. Na lúke sa deje čosi podozrivé. Prebuď sa, mám strach. Dones mi ho a keď mi bude chutiť, prehltnem ho a bude pokoj. Ani ty nespíš, Flip. Počuješ ten čudný zvuk? Čo to len môže byť, nevieš? Nie, nič som nepočul, vôbec nič. Mňa to prebudilo. Počula som jasne. Bum, bum. Ako keby bolo zemetrasenie. Videla som, ako sa všetko naokolo triaslo. Zemetrasenie? Nie, nie, to sa ti iba snívalo. Široko ďaleko nevidím nič podozrivé. Spí spokojne. To tvoje bum, bum sa ti len prisnilo, Maja. Spíte obaja pokojne ďalej. Ako počujem, Vilko nemá také starosti. Naozaj sa nemusíš báť, moja milá, som presvedčený, že sa ti to všetko len snívalo. Je to možné? Hej, asi máš pravdu, Flip. Asi som zjedla o pár pľových guliek viac. Alebo nie? Úplne si ma vyčísla, Maja. Počujete, niekto tu narieka? Dá v jednom kuse narieka. Čo vy neviete o ničom? Tak dlho ste spali, neviete, čo sa stalo. Rýchlo utekajte k veľkému smreku, také dačo ste určite ešte nevideli. Čo len s nami všetkými bude, mám strach, keď si pomyslím na budúcnosť. Toľko pováľanej trávy, ako by po nej prešiel párny malec. Muselo to byť niečo veľké a ťažké, neviem si to predstaviť. Zmerám čo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naozaj pozoruhodné rozmery, čo to mohlo byť? Úplná katastrofa. Čo tým chceš povedať? Že sa tu dnes v noci prihodilo čosi strašné. Keby sme vedeli, kto narobil toľkú škodu, mohli by sme ho vziať na zodpovednosť. Aha, aha. Domnievam sa, že som prišiel na stopu tej záhade. Dnes v noci pristál na našej lúke lietajúci tanier UFO. UFO? Ako by
aby nám ľudia nerobili dosť škody. Ešte si sem priletia aj Marťania. Dobré ráno. Prečo ste všetci takým vzrušení? Čo sa tu vlastne stalo? Len sa pozri, široko ďaleko je poválená tráva. A teraz modrý roháč Krivizu povedal, že tu dnes v noci asi pristál lietajúci tanier. Aj keď si to ja osobne neviem predstaviť. Naozaj to vyzerá čudne. Tanier? Možno, že tu niekde ešte poletuje aj ucho od šálečky. Prečo sú všetci takí rozčulení, Jilko? Neviem. A k tomu ešte tak skoro ráno. Keď slušné včielky ešte spia na svojich listoch, chrobáci už robia taký krik, že sa hýbu aj listy. Ale ako hovorí staré včelie príslovie, keď ťa zbytočne zobudia, ľahni si a ďalej spí. Vilko, Vilko, ležíš práve na ňom. Vzrietni hore a uvidíš to, čo ja, otlačok ľudskej topánky. Naozaj? Podľa veľkosti to mohlo urobiť dieťa. Tak či tak vyzerá to nebezpečne. Pozrite, tu je ďalší otlačok. Správne, a tu je ešte jeden. Aj tu, a tu tiež. Hrôza! Priatelia, jedno je isté. Na našej lúke boli v noci ľudia. Pamätáte sa, koľko škody tu vrane narobili? Kvety vytrhali. Na to tak ľahko nezabudneme. Lesná rada by konečne mala vydať zákony, ktoré nás budú pred ľuďmi chrániť. Veru, ako prvé by mali zakázať muchorobky. Ľudia si sem jednoducho prídu a všetko poničia. Otrhnú kvety, o chvíľu ich odhodia, šliapu po nich i po nás. A najnovšie rozprašujú z fľaštičky jedovatú homľu. A keď máš smolu, asi práve tam zhlboka sa nadýchneš a môžeš písať testament. Moju krásnu sieť v kríkoch mi tí barbari celkom dotrhali. A ja som minulý rok stratila svojho milovaného muža. Aké si hlúpe decko ochytilo do sieťky a vopchalo do plechovej škatulky. Prečo všetci bedákate a plačete? Chápem vašu bolesť aj váš hnev, no jednako by ste nemali odsudzovať všetkých ľudí. Všetci nie sú takí zlí. Viem to od môjho bratanca, ktorý žil dlhé roky v laboratóriu na lekárskej fakulte v Bratislave. Teraz si sa prezradil, ty požírač syrov, stojíš na strane ľudí! Moju sieť neraz zničili ľudia a nikto iný. Tak sa ich nezastávaj. Mnou prišla o muža. Som sama. Ticho! Počúvajte, podľa vás tento otlačok patrí človeku? Ja hovorím, že to bolo dieťa, tak asi 10 ročne, čo ešte horšie. To som vám vyrazila dých, čo? Vy vševedúca myš. Ne? Čo budete robiť vy ostatní? Neviem, ja rozhodujem za seba. Kurt Miláčik, pochopil si však. Čo najkračšou cestou opustíme túto lúku hrôzy. Okamžite. Súhlasí so mnou, Miláčik? Veľmi nerád ti odporujem, ale keby som mohol voľačo povedať, tak trochu by sme ešte mohli počkať. Domnievam sa, chcel som tým len povedať, no ty vieš všetko lepšie. Chcem si povedať, že si ideme spaliť veci však, Miláčik. Hej, moja milá, presne to som myslel. Poď nazbierať sieťovinu na zviazanie veci. Ja ti ešte hám ďalej. A ja zmiznem. Počkajte, okamih, idem s vami. Správne, Tekla, aj my ideme kade ľahšie. Kto je pomalý, musí sa ponáhľať. Poďme, deti, poďme. Ostal po nich len prach, ale majú pravdu. Začína to tu byť nebezpečné. Poďte, deti, aj my pôjdeme. Prečo? Tu nie je ako býva. A prečo? Ste počuli, prídu ľudia. A čo je to ľudia? Raz sa to dozviete. A prečo nie dnes? Tak ma dobre počúvajte. Niektorí ľudia nás majú radi. Vraj im prinášame šťastie tým, že ničíme listové vožky na rastlinách. Pamätajte si. Ľudia majú veľké, silné ruky. Také veľké, že v nich môžu naraz schovať až 20 lienok. Sama som to zažila raz dávno. Vlastnou neopatrnosťou som sa dostala do obrovskej dlane. Bola v nej tma a lepkavo.
Keby chceli, mohli by jednou ranou rozliaštiť až 50 lienok, len tak, medzi prstami, alebo nás zašliapnúť topánkou. Po niektorí nás dávajú do fliaš, ktoré zatvárajú tak, že nemáme vzduch, alebo nás jednoducho hodia o múr. Teraz už viete, prečo musíme odísť. Nie, nemusíte. Lúka je dosť veľká. Keď sa dobre schováme, nenájdu nás. Môžete tu ostať. Stojte, neutekajte všetci. O môjho bratanca na lekárskej fakulte sa napríklad tak starali, že bol taký guľatučký. V jednej encyklopédii som čítal dlhší článok o človeku. Zdal sa mi byť veľmi sympatický. Ó, my sa už nemôžeme dočkať, aby sme konečne stretli ľudí, však Freddy. A ešte ako, teším sa hlavne na psov a mačky. To budú hody. Si skromné stvorenie, uspokojíš sa so zvieracou krvou. Ja sa teším na ľudskú. Oh, ako dlho som už nejakú nemal. Decka je najchutnejšia. Máš pravdu, je výborná. Kde je môj muž? Videl ho niekto? Nekričte, prosím vás. Nekričte. Nemusí každý vedieť, že sa sťahujeme. Sťahujeme. Hej, hej, ty chrbaté stvorenie, pohni sa alebo ustúp cesty. Nezavádzaj, počuješ? Čože? Akým tónom to sa mnou hovoríte? Neučili vás slušnosti a iní majú na ponáhlo, nielen vy. Staré včely príslovie hovorí, ponáhľaj sa pomaly. Ty to o ňom asi nikdy nepočuli. Vilko? Hm? A ty čo, ha? Nechystáš sa opustiť lúku? Nie. A prečo aj? Radšej pozerám, ako všetci bez hlavo utekajú. Ešte vždy môžem odletieť, keď bude veľmi horúco. A okrem toho nechcem, aby sa o mne hovorilo, že som zbabelý. Pokým je tu Maja, ostanem tu aj ja. Nie som menej odvážny ako Alexander. Už maj sa tu dobre, Vilko. Ja pre každý prípad idem. Pozdravuj srdečne Maju a Alexandra. Bežia rýchlo či pomaly. Voľa kto by ich mal zastaviť? Kam sa vlastne ponáhľajú? Ešte sa pošliapu, povedz im to, Alexander. No. To je zbytočné, nepočúvli by ma. Všetci sú hluchí a slepí, len sa pozri na to mračno prachu. Rýchlejte! Stojte! Stojte! Počujete? Kto vám dovolili chce svoj dom? Hrnú sa, tí blázni mi všetko zničia. O, nie! Moje drahé husle, moje Stradivárky, je po nich! Moje milé, hadamne, nechcete to ťahať so sebou? Je to veľmi vzácne, prosím veľmi. Ťa. Kurt, nech je to akokoľvek vzácne. Myslí na to, v aké sme situácii. Nechaj to tu. Neviem o takom mieste, kde by nebolo dostatok hnoja. Nesa! Prichrešie, deti, pridajte. Dobre, mama. Ponáhľajte sa. Vydržte. Vydržíme na ďalej. Toto? Schovaj sa! Vedli, čo sa deje? Zalesňa, podbiračivý! Umyť si radšej nohy! Pozor! Rozbila si mi vám pášik! Mala si si dávať pozor! Čože? Kto nedával pozor? Ty si nedávala pozor, ty stará striga! Ej, vy tam predúhnite! Vidíš to? A ty si chcela, aby som ich prehovoril, aby zostali. Správajú sa, ako by stratili rozum. Hej. To je Flip. Áno, Flip. Flip, aj ty si stratil rozum. Hopsa. Flip, ty odchádzaš? Áno, ako vidíš. Ale nie je to panický útek. V poslednom čase je šťavil malúke, ako si málo kyslý. Naozaj? Len sa priznaj, dostal si strach. Pamätáš sa? Vždy si nám vravel, aký máme byť duchoprítomný, konať rozvahou a odvážne. Aká krásna myšlienka. No, takmer ako odo mňa. Hej, vravel som to. Povedzme, že tu zostanem, ale príde človek, stúpi na mňa. Kde všetci? Už to je pravda, nešťastie nás môže stihnúť všade.
Máte pravdu. Zostanem tu s vami a počkám, čo sa bude diať ďalej. Je to správne rozhodnutie? Keby nám naozaj hrozilo nebezpečenstvo, budeme mať vždy dosť času schovať sa. Som zvedavý, či tí všetci chrobáci a červíci, čo tak splašene utekajú, sú takí múdri ako my štyria. Ustupte sestry, pomôžte, pôjdem prvý ja. Nie, nie, no, keď sa tak ja idem prvá. Nezavádzajte. Ja prosím, ja. Opatrne, deti, opatrne. Nespadnite dole. Nestúpajte mi na nohy. Prečo sa pášate prvá? Chodte pomaly, všetci sa dostaneme na... Stojte! Stojte, čo si počúvate? Tie sa, deti, hneď som pri vás. Ďalej sa pohromadí, deti. Tak vám treba. Prečo ste zatlačili všetci naraz? Dávno boli prešli, keby sa medzi nás nepchali tak tučné vrecie, ako ste vy. Vždy vám hovorím, dôležité je zachovať si chladnú hlavu, potom je všetko o polovicu ľahšie. Všetkému je na mne tekla. Jedla veľmi pomaly, zdržiavala nás. Len váľajte všetko na mňa, chuderku, ako keby nebolo dosť, že mám mokré nohy. Kamielka má pravdu, prečo si sa nepreniesla na svojom vlákne? Je tu zrazu ticho, možno sú už všetci na druhej strane. Taký som unavený. Najradšej by som si trochu pospal, ale neviem, či sa mi to v tomto tichu podarí. Neviem, či celý ten rozruch nebol zbytočný. Máš pravdu, otlačok topánky sme síce našli, ale človeka sme zatiaľ nezbadali. Podľa mňa sme si najprv mali všetko dobre premyslieť a až potom konať. Čo to bolo? Počkajte to, hneď sa vrátim. Musím sa na voľačo pozrieť. Kam ideš, Maja? Zostaň tu, hneď som späť. Dobre. Čo je to? Vracajú sa. Hneď budeme doma, deti. Prečo to odišli? Myslím, že sme urobili hlúposť. Naozaj to bola hlúposť. Hurá, hurá, vracajú sa. Že to bola vynikajúca myšlienka dostrojiť predekársky voz. Ale táto rýchlosť nie je pre staršiu osobu. No neuveriteľné, všetci sa zase vracajú. Vilko, čo povieš, nepôjdeme im oproti? Môžeme. Flip, pozri, kam sa postavil Alexander. Dvakrát nepoviem, že o chvíľu začne rečník. Á, Vilko, Flip. No, teda. Pokým si očisti okuliare, povedz dačo ty, Flip. Milí priatelia, sami ste sa presvedčili, aké hlúpe bolo utekať skôr, pokým ste sa nepresvedčili, či tu vôbec nejaký človek je. Áno, a pre ten váš bezhlavý útek som prišla o drahocenné husle. Nie je to pekné, všetci sa vrátili späť, aj my. A som rada, že sme sa vrátili. Našej guli. Ja som nechcel odísť, ak som šiel, tak nej kvôli tebe, aj guľu som tu nechal. Tak to má byť, môj milý, to je správne. Naša lúka je najkrajšia zo všetkých. Ak ľudia naozaj prídu, skrieme sa pred nimi v pravý čas. Sľúbme si, že v budúcnosti si budeme pomáhať. Nebudeme takí sebeckí a nebudeme bez hlavy utekať. Neviem, či to môžem sľúbiť. Mali by ste si to všetci zapísať za uši, aj tí, čo nejaké nemajú. Mám pre vás dobrú správu, priatelia. Zistila som, že všetky otlačky v tráve sú len z ľavej nohy, preto sa domnívam, že to nebol človek, čo pošliapal trávu. No, hádam len nejaké si strašidlo s dvoma ľavými nohami. A tomu hovoríš dobrá správa. Utíšte sa, prestaňte, už zase začínate jeden druhému naháňať strach. Veliteľ, porozprávajte im, prosím, ako to bolo. Veľmi rád, moja milá Maja, teda počúvajte. Rozprávajte, prosím. Neviem, či viete, že už vyše týždňa hľadáme miestnosť na zhromaždenia, lebo starú nám pri poslednej búrke zobrala voda.
Bolo nám za ňou ľúto. Ako všetci viete, bola pohodlná z cigaretovej škatulky, ale odplávala. Minulú noc našiel jeden z mojich ľudí na okraji lúky v priekope Prihradskej topánku. Rozhodol som, že bude naša. Stará kožená topánka nie je na zahodenie. Je z pevného materiálu a bude z nej krásna nová spoločenská miestnosť. Nuž sme ju nadvihli a niesli k jahodovému políčku. Topánka však bola ťažká, takže môj transportný oddiel si musel občas oddychnúť. Preto sme ju vždy po niekoľkých metroch pustili do trávy. To bolo to dudenie, ktoré Maja v noci počula. Hej, mohlo to byť tak. Keby sme sa hneď v noci presvedčili, čo to je, mohli sme zabrániť zbytočnej panike. Bolo to ako zemetrasenie, hrmelo a všetko sa triaslo. Čože, vravíš hrmelo? No toto, a ja som ani nezbadal, že v noci bola búrka. Neprekrúcaj slova, Vilko, v noci nebola búrka, iba sa zem otriasala, keď pustili topánku, vieš? Spal som tak dobre, že o tom neviem. A prečo neviem? Lebo nie je nad zdravý spánok. Povedal sedmi spáč a spal ďalej. Keďže sa všetko vysvetlilo, pozývam vás na otvorenie nového spoločenského domu. Počuli ste, deti, ideme. Ani vlastne by ma nenapadlo, že sa všetko dobre skončí. Navrhujem, aby sa podobné transporty vždy dopredu hlásili, aby sme sa nadarmo neplašili. Počkaj! Som veľmi rád, Maja, že si zostala na lúke, čím si nám zabránila odísť. Konala si veľmi odvážne a prezieravo. Vyslovujem ti svoj najvyšší obdiv. Nerečni toľko, Alexander. Aby som bola úprimná, nebola som až taká odvážna. Mala som veľký strach a ja iba som dúfala, že to nezbadáte. Čože, aj ty si mala strach? Tak ti teda môžem povedať, že ja som sa tak bál, až sa mi spotili okuliare. Maja s Vilkom pozorujú oblaky a Alexander im pritom rozpráva o kráľovnej Kleopatre, známej svojou krásou. Maji sa sníva, že je Kleopatra. Tekla, ktorá jedného dňa príde k nej, chce byť takisto krásna. Maja jej povie, že krásnou môže byť svojou povahou a činmi. Tekla sa nahnevá a pošle na ňu osy, ale Majina armáda útočníkov zaženie. Dovidenia, milé deti.